Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 12 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Aliaška Patrik USA. Yama Akivadlo Po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Twitter, dal by som 2005. Nie. 2006. Twitter 2006. Sever v západe Afriky, východ, západ, Maroko. Takže Twitter 2006. Maria Terezia. 1700 alebo 1800. 1700 to by bolo 18. 18. storočie. Twitter 2006. Tri, deväť. Tri odčítať. 8 krát 0 je 0. Prezident republiky je veliteľom. Twitter 2006. Maria Terezia 18. Hlavné mesto Indie. Nové Dili. Jeden veľký, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. 6x3 je 18. Volejbal 6. Berón, stredočeský kraj. Seifert, Nobelová cena. Ideme odtiaľto. Oblačiky 2, 4, 1 oblačik. Jedna čiarka, to sú dve. Kvet 3, bodka 4. Vlasy 5, ponožky 6, lopta 7, trenky 8, lavička 9. Architekt Lucie. Takže 2006 Twitter. Deleno 6 je 2. Toto je krát 666 deleno 9. 7, 54. Tri, šesť, deväť, 12, 15, 46. 1526 Habsburgovci. Máza. Som dal, že západnú. Daniel Petronel. Ivan Trojan. Ivan Trojan. Žltá rastlina, púpava. S, aj keď neviem prečo. Striebro Argentum. Karos Bosk. Sudca. Lepší vrabec hrsti, než holub na streche. Najväčšiu rozlohu Kanada je väčšia ako USA.
3, 1, 1, 3. Šeska. Čas je proti nám. Klokanži je v Austrálii. Jednakrát 2 sú 2. 3×4 je 12, polovička. Takže 4×2 je 8, polovička je 4.